Zaujímavé. Dobrý deň, vítajte pri ďalšom dieli nášho podcastu Sloboda a bezpečnosť s Ivom Bilovšinom. A Tomášom Gálom. A dnes sa vraciame po 2 týždňoch znovu k lokálnym aj globálnym veciam. Začali by sme znovu vývojom vojny na Ukrajine? Môžeme začať. Tak povedz nám, ako prebieha nejaký že ruský postup, respektíve stagnácia. Posledné správy, myslím, boli, že v Pokrovsku skôr sa darí ukrajinskému protiútoku a dokonca až je tam nejaká hrozba lokálneho obklúčenia pre ruské vojska? Už sa to otočilo, pretože udreli mrazy a Rusi využili takú trošku prestávku zlého počasia na to, aby trochu doplnili tie jednotky, ktoré majú na fronte. Ukrajinci to doplňanie využili na lokálnu protiofenzívu, ale zastavili ten postup Rusov. A teraz, keď prišlo horšie počasie, teda horšie pre Ukrajincov, lepšie pre Rusov, pretože pôda je premrznutá a môže podporovať postup mechanizovaných jednotiek, tak Rusi zasa začali vrhať jednotky do útoku. Dobre, a majú Rusi tie mechanizované jednotky ešte v dostatočnom počte? Lebo však sú správy o tom, že tanky dochádzajú, oberné vozidla dochádzajú. Tak stále ešte na niekoľko mesiacov tie počty budú dostatočné na to, aby tento rok ešte tí Rusi vojnu viedli na nejakých 6 mesiacov. Myslím, že Inštitút Rusy alebo nejaký think tank to odhadol, že tie zásoby ešte tých 6 mesiacov tej obrnenej techniky pri tomto tempe operácií, ktoré je vysoké, by Rusom mohli vydržať. Čiže oni vsadzajú na to, že naozaj Trump donúti Ukrajinu sa vzdať. No tak vsadzajú na to, tak čo je to vzdať sa? Hej. Trump chce Putina zrejme donútiť, alebo tak to vyzerá, že bude tá stratégia Američanov, že nech ten konflikt zamrzne na nejakej súčasnej frontovej línii, alebo niečo blízko toho. Ale videli sme predsa aj mapky, kde tie časti Ukrajiny, ktoré Ruská federácia vo svojej ústave prehlásila za svoje, že tie by mali Ukrajinci odovzdať že bez boja. Tak to môžu Rusi takéto mapky šíriť, alebo aký je zdroj týchto mapiek. Tak mapiek môžeš vymyslieť, koľko chceš. To je pravda. Lebo vlastne my v skutočnosti nevieme, čo všetko bolo povedané na samite v Riade. A tomu by sme sa mohli venovať. Tam ešte nič. Tam sa ešte konkrétne veci nediali. Tam sa možno naplánoval nejaký ten taký prvotný, povedal by som to, úvodný výkop v zápase. Môžeme tento summit dať alebo hodnotiť. Možno sa tam stanovili nejaký rámec pre budúce rokovania. Ale aj to bude veľmi ťažké dodržať, pretože ja som presvedčený o tom, že Putin, kým nedobije vojenský Donbas, tak on nepríde domov. On sa podľa mňa nebude vedieť ukázať svojim vlastným ľuďom, keď aspoň to nedobije ten absolútny základ. Presne takto som to načítal, tú interpretáciu, ktorú potom Rusi vydali, že Putin sa k rozhovorom pridá, keď on uzná za vhodné a dovtedy bude iba nejaká medzivládna komisia na nižšej úrovni a asi si kresliť tieto mapky. Áno. Tak ono sa to vždy tak deje, že najprv tie nižšie stupne pripravia tie dohody a potom ten najvyšší stupeň to príde slávnostne podpísať. Takže toto sa môže ťahať mesiace a aj sa to bude ťahať mesiace. Tam neočakávam ja žiadnu nejakú rýchlu dohodu, pretože kým Rusi naozaj minimálne ten Donbas nedobili a o to sa budú snažiť podľa mňa ešte celé leto, tak oni nebudú veľmi prístupní k dohode. Vojny končia väčšinou, keď národy sú vyčerpané. Buď keď jeden je totálne vyčerpaný, alebo keď druhý je totálne vyčerpaný. A kým Rusi nebudú ochotní sadnúť si seriózne k rokovaniam s účasťou Putina samotného, tak podľa mňa aj tá americká podpora Ukrajine bude trvať a ten Trump sa bude snažiť donútiť nejakým spôsobom toho Putina sadnúť si k tomu rokovaciemu stolu skôr. A o akom type podpory hovoríme? Že je to že nevojenská podpora, vojenská podpora, alebo teraz už prebehli nejaké správy o obmedzení americkej podpory Ukrajiny? Áno, tak Trump hrá politiku cukru a biča. Takže ten cukor na Zelenského Trump má jednoduché páky, pretože keď Európa nezatiahne prípadné odstúpenie Američanov od podpory Ukrajiny, čo vyzerá, že nezatiahne, tak Zelenskému nebude ostávať nič iné, ako pristúpiť na všetky Trumpové požiadavky. To znamená, keď ho Trump prinúti vyhlásiť voľby, tak budú voľby. Hej. Podľa mňa len Zelenský sa vymení za Zalužného a bude. Ale aj tak je to
aj tak je to z americkej strany taká politika, celá tá americká politika voči Ukrajine teraz je taký cukrík pre Putina. Trump mu týmto ukazuje, že pozri sa, ja mám Zelenského pod kontrolou. Tomu zodpovedá aj tá Trumpová retorika, že teraz Zelenského všetkými možnými menami a všelijaké zveličovania a klamstva dokonca používa, aby ukázal, že ako on tými Ukrajincami pohŕda. Nie že pohŕda, ale ako on ich nemá veľmi za veľkú mienku, že aby oni rozhodovali o tom, že či vojna skončí alebo nie. Tak on týmto ukazuje, že Ukrajinci v tomto asi nebudú mať až také veľké slovo. On tým ukazuje Putinovi, že on ich vie donútiť k nejakému usporiadaniu, ktoré bude, dajme tomu, priateľné pre Putina. No a vie to naozaj spraviť? Lebo v podstate, keď ide až na tú hranicu tých urážok alebo ďalej, tak zákonite tým vyvolá nejakú alergickú reakciu a možno si aj stiaží ten manevrovací priestor. Ono, vieš, je to možno taká moja divá teória, ale nová americká administratíva už s Ukrajincami rozprávala viackrát. Ako boli tam stretnutia intenzívne, stretol sa, myslím, aj Trump so Zelenským už na veľa hodín. Toto môže byť taká stratégia do vyjednávania, by som povedal. To sú stále trošku aj hry, okolo týchto vecí sa stále hrajú hry. Teraz si to dávame, také wishful thinking. Áno, toto je strašný wishful thinking, ale nemyslím si, že Trump teraz len tak hodí Ukrajinu pod vlak, hej. Že teraz bez ničoho, ja idem tu na všetky Putinové požiadavky pristúpiť, ktoré Putin má. Toto sa určite nestane. Trošku práve, že wishful thinking vidím z tej druhej strany, z tých, ktorí sa tešia, že ako to tí Rusi, ako teraz Putin s Trumpom usporiadajú svet a tak, a že budú najväčší kamoši, bude kumbaya a neviem čo, a teraz, že Ukrajina príde o územie pod Dnieper a Trump ich jednoducho prinúti a neviem čo. To sa tiež nestane. To už pod tlakom tých veľmi negatívnych správ, ktoré chodili éterom posledné dni, tak my už sme trošku veľmi vzadu a tá druhá strana už trošku má, ako by som to nazval, tak prehnané očakávanie od toho celého procesu. A my sme príliš skeptickí k tomu procesu. No, tak to uvidíme, či stratégia, alebo ako to nazvať, pána Trumpa bude nejakým spôsobom efektívna, alebo to len bude rozvíjajná voda, ktorá potom bude opadať ešte ďalšie roky a bude to len horšie a horšie. No, určite všetci budú nespokojní. Takto s týmito vecami býva. Hej. Aj s Versailským mierom boli nespokojní. Niektorí sú dodnes. Dokonca aj s Jaltou boli nespokojní ľudia. Hej. Takže my sme boli napríklad nespokojní, Poliaci boli nespokojní po povojnovom usporiadaní. Tieto veci sú tak komplikované a náročné, že ty všetky strany neuspokojíš. Dokonca trúfam si povedať, že po tomto usporiadaní nebude spokojná ani jedna strana. Pretože Rusi nevyriešia jednoznačne svoj hlavný strategický záujem, a to je ovládanie línie Kaliningrad-Karpaty. Toto sa im jednoducho nepodarí, to je isté. Takisto Američania prídu, trošku stratia tvár určite pri tomto usporiadaní, pretože určite dajú Putinovi trocha viac ako v záujme skončenia vojny, pretože ten bude strašiť jadrovými zbraňami a veľkou vojnou a všetky možné blafy vytiahne, tak dostane možno trošku viac ako dobil. Hej. A Ukrajinci budú tiež nespokojní, pretože prídu o časť územia zrejme. Európa samozrejme bude nespokojná, pretože takisto ukázala sa trošku taká naša nejednota a slabosť, že tí Rusi tým pôsobením cez Fica a cez Orbána, a v dnešnej dobe musím povedať, že už je to viac Fico ako Orbán, ktorý rozrušuje tú európsku jednotu, tak vidí Európska únia, že našiel si ten Putin tie kamienky, na ktorých sa oni vedia šmyknúť. No a keď sa to pozrieme ešte z vyššieho pohľadu, tak do akej miery hrozí, že Spojené štáty prestanú byť silným v NATO a budú skôr riešiť svoje vlastné problémy, alebo dokonca, že žiadne problémy nebudú riešiť, však aj ozýva sa také návrhy, že znižovať každý rok v Amerike o 8% výdavky na obranu, čo je v princípe katastrofa v týchto časoch. Tak to sú také maskové fantasmagorie. Ja len počítam dni, kedy Trump a Musk sa rozhádajú. Verím, že sa to stane ešte tento rok. Ale americký geopolitický fokus je teraz na Pacifiku. A už sa to deje možno 2-3 dekády, odkedy Čína sa stala, dá sa povedať, veľmocou. Tak Američania vnímajú Čínu ako najväčšie ohrozenie nejakého svetového usporiadania. Keď si zoberieme globálnu perspektívu, tak ukrajinská vojna je stále iba nejaká lokálna vojna. Takže
Takže a to je vlastne, Rusko teraz ukázalo, že mimo jadrových zbraní toto je najviac síly, ktorú dokáže vyvinúť. Hej. Tak to nie je veľmi veľa zasa. To nie je veľmi veľa, pretože vojna trvá 3 roky a postúpili o koľko kilometrov? O 50 alebo koľko? To nie je žiadny nejaký moloch alebo kolos, ktorý poznáme z druhej svetovej vojny, tá sovietská armáda. Ruská armáda má vážne limity, ruská ekonomika má vážne limity, ruská produkčná schopnosť, aj keď tu teraz strašia všelijaké tajné služby, že Rusi produkujú toľko obrnených vozidiel, že celé NATO to toľko nevyprodukuje. No ale tak to sú obrnené vozidla druhej kategórie. Prípadne na papieri možno existujú, To keby Constructa Defense začala produkovať niečo podobné ako BVP-3, ktoré oni produkujú, však to je prakticky alobalový pancier, hej, s nejakým jednoduchým motorom. Dobre, je na tom nejaká zbrojná väža, ktorú v pohode by sme vedeli aj my vyrobiť a to by sme mohli chrliť ako kedysi takéto veci, ale prvý dron príde a letí to do vzduchu aj s celým výsadkom. Ale podľa mňa tu nás si to akože udaril ten klient po hlavičke, že oni ich naozaj že vyrábajú. Vyrábajú ich v nejakých masách, vedia tam nalodovať tých vojakov a tí vojaci tam padnú za tú vlast. A dokázala by Európa spraviť niečo podobné? Lebo však znovu by to bola konflikt s Ruskom, by bola nejaká vojna más. Nebolo by to o nejakých, že niekoľko málo pristých úderoch a potom nejaká vojna manévrom. Bola by to takto vojna, kde by boli že veľké obete. Ale pozor, to vojna Európy alebo vojna NATO s Ruskom by vyzerala úplne ináč. My máme obrovskú vzdušnú silu. Dokonca aj bez Spojených štátov. Technická úroveň a vyspelosť európskych letectiev je na oveľa vyššej úrovni, ako je to ruské letectvo. Ruské letectvo nevedelo prekonať ani protivzdušnú obranu Ukrajiny. Jediné, čo majú, sú tie klzavé bomby, ktoré vedia 50-60 km spoza frontu vypustiť a to klže na frontovú líniu, ale absolútne, keby nemali tie Iskandery a tie drony a kalibre a tie strely, tak absolútne nie sú schopní robiť údery v hĺbke územia. Aj čo sa týka frontovej línie, tak keby sa európske letectva s F-35-kami novými a Eurofightermi a Gripenmi a všetkým tým F-16-kami stretli s ruským letectvom, no tak ruské letectvo zmetú z oblohy. Ešte ide o to aj tú protizdušnú obranu Rusku, aby prekonali, ktoré akože je kvalitatívne lepšie ako ich lietajúce sily. Áno, to je pravda, ale zasa systémy S-300 sa vedia relatívne spoľahlivo prekonať, čo ukázal aj Izrael nedávno. Systém S-400 je na tom trošku horšie, ale zase Rusi nemajú až toľko veľa batérií S-400 a tiež sa ukázal systém S-400 ako dosť zraniteľný. Takže stále v tej vzdušnej vojne máme prevahu a v kvalite výzbroje je to obrovská prevaha Európskej únie. To už len keď si zoberieme, čo bude mať slovenská armáda o nejakých 5-6 rokov po modernizácii. Patrie CV-90, hej, CV-90 sú ťažké bojové vozidlá pechoty, majú vynikajúcu protimínovú ochranu. Čo Rusi napríklad majú, ich vozidla majú hroznú protimínovú ochranu. 50% strát je na to, že to nabehne na vínu a to jednoducho exploduje. Podľa mňa nepredbiehajme horizont Slovenskej republiky o 5 rokov, to je akože vo veľmi silnej hmle. Ale vráťme sa teraz ešte k tej súčasnej situácii, že myslíš, že Európska únia alebo európske štáty NATO majú intenzívnejšie podporovať Ukrajinu, alebo skôr máme spieť k tomu, aby bol pokiaľ možno nejaký, že čím elegantnejší mier vyjednaný, aby sme sa necítili potom hlúpo. No mali by sme robiť obe veci naraz. To nie je zlé, že sa začali rokovania. To nie je zlé, že dobre, nejaká cesta, urobil sa nejaký prvý krok na ceste k nejakému mierovému usporiadaniu. Zas nemôžeme všetko vidieť negatívne, pretože to robí Trump. A tak jednoducho, ten mier už začína byť svetlo na konci tunela, že tá vojna sa skončí. A to bude v konečnom dôsledku dobre pre všetkých. Keď to nebude nejaký úplne hrôzostrašný stav, že teraz Trump naozaj sa natoľko poníži Ameriku, natoľko poníži NATO, natoľko poníži Ukrajincov, že čo ja viem, odovzdá Putinovi Ukrajinu pod neber alebo niečo také, tak to nebude nejaká zlá vec, že sa vojna skončí. Takže mali by sme robiť obe veci. To je, ako hovoril Roosevelt, že hovor jemne, ale majú v ruke veľkú palicu, hej, tak to v diplomácii platí a špeciálne vo vzťahu k takým štátom, ako je Rusko alebo Čína.
No, uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. A ako myslíš, že dopadne to stretnutie Trumpa s čínskym prezidentom Xiom? Lebo to je vlastne tá vec, ktorú sme tu už načrtli, že to ťažisko americkej diplomácie, alebo aj tej gunboat diplomacy, vlastne, že je orientovaný na ten Pacifik. Tak Trump sa bude možno snažiť urovnať tie vzťahy so Xi Jinpingom nejakým spôsobom, nejakým dílom. A to sme už videli počas jeho prvej administratívy, že boli veľký, pred rozhovormi boli veľké silné reči a potom sa uzatvoril nejaký deal. Tak Trump to berie, ako keby predával kondomínia na Floride alebo niečo. Hej. Tak musí urobiť tú druhú stranu, aby chcela sa s ním dohodnúť. Musí ju nejakým spôsobom dostať do nejakej pozície, že zoberie tú ponuku, ktorú jej on dá. Hej. A on to robí tým svojim takým primitívnym spôsobom toho realitného magnáta, ktorý tiež potrebuje niekedy ostrými lakťami, niekedy silnými rečami, niekedy nejakými cukrikmi nalákať ľudí na to, aby si kúpili, čo predáva. No a čo tak môže ponúknuť Číne? Akože nebude to Tajvan? Tak Čína tiež potrebuje... Tajvan si myslím, že nie. To už je dlhá história americkej diplomacie a takisto sú ďalší americkí spojenci v regióne, napríklad Japonsko alebo Filipíny, ktorí sú absolútne kľúčoví. A ktorý tiež, strata Tajvana by bola aj pre nich, bolo by pre nich oslabenie ich bezpečnostnej pozície. Áno, bol by v prvej línii odrazu. Áno. Tá ostrovná sieť od Japonska po Filipíny, Indonéziu, jednoducho, to Trump musí udržať za každú cenu. Žiadne juhočínske more nemôže dostať pod kontrolu Čína. S týmto trochu aj súvisí to, že americko-indické vzťahy sa teraz akože zásadne zlepšujú a bude tam akože aj výraznejšia vojenská spolupráca. Áno. Čiže črtá sa tam nejaký nový pakt? No samozrejme, tak India a Čína sú geopolitickí súperi. Či už ide o Kašmír alebo o vzťah k Pakistanu, pretože Čína by rada videla Pakistan ako železničnú spojnicu, ako koridor, ktorým by obchádzala Malacký prieliv. To je taký malý prieliv pri Singapure, ktorým prechádza asi 40 % svetového lodného obchodu. Takže Čína teraz hľadá všelijaké obchádzky, či už juhočínskeho mora, alebo toho Malackého prielivu, ktorý je pod kontrolou prakticky Američanov. No a teraz India postavila ponorkovú základňu na svojom východnom pobreží, ktorá prakticky neutralizuje čínsky kanál, ktorý oni stavajú s Thajskom a s Kambodžou. Myslím, z Kambodže, áno. Áno, vlastne rieka Mekong, ktorá z Kambodže vteká do Vietnamu a odtiaľ potom ide do toho zálivu, tak oni ju vlastne prerazia tak, aby išla na opačnú stranu a z Kambodže, kde sú veľké prírodné zdroje, mohli Číňania vlastne dávať priamo. Ale Kambodža má na to aj svoje vlastné dôvody, pretože Kambodža teraz závisela na Vietnamcoch na doprave z vnútrozemia po rieke Mekong, takže oni by chceli mať vlastný prístav veľký, ktorý by bol rovno aj riečnym prístavom, ako je napríklad u nás Rotterdam alebo Antwerpy, hej, v Európe. Takže to je ten kambodžský úmysel a Číňania sa samozrejme radi zväzu, že napokon tá rieka pramení v Číne. Áno, presne tak. Takže sú to veci, Číňania sa každú cenu sa chcú vymaniť z toho zovretia, ktoré teraz Američania im dávajú a India je ďalší dielik v puzzle, pretože každý prieliv, ktorý vyústí predtým v tej prednej Indii vlastne tak, v tom Indickom oceáne, tak India tam postavila ponorkovú základňu, a spolu s ostrovmi, ktoré sú strategicky položené v tom priestore, bude prakticky kontrolovať ona potom čínsku nejakú expanziu na Tu možno dodajme, že India má tiež vlastne atomové ponorky, ktoré sú schopné nosiť balistické rakety, čiže akože India a plánuje ich postaviť oveľa viac, ako ich má teraz. No čiže je to krajina, ktorú treba brať vážne. Ver mi, že na Ameriku a na Európu namierené tie balistické strely nebudú, takže asi tak. Budúcnosť je stále v pohybe, ale asi majú akože toho oponenta bližšie. A vlastne, ako si vravel, predtým sme spustili nahrávanie, tak India je vlastne tá dynamická veľmoc oproti Číne, kde už tá demografia ju dobieha a ten veľký rozkvet už asi tam nenastane v najbližších rokoch. Áno, Čína má obrovské vnútorné problémy, či je to s realitným trhom alebo s demografiou. Vlastne súdruhovia urobili veľké alokačné chyby v minulosti, ktoré teraz sa im veľmi vypomstia. Takže to je nevýhoda tých arbitrárnych rozhodnutí od stola z jednej kancelárie, na ktoré oni teraz trpia. A budú na to trpieť ešte oveľa viac. Náklady na sociálny systém, menšie množstvo pracovnej sily, ako majú teraz.
preto oni sú aj takí lídri v tom AI a v tej robotizácii a vo všetkom tom, pretože oni jednoducho vedia, že keď budú chcieť udržať veľkosť tej ekonomiky čínskej, tak jednoducho bez automatizácie nejakej intenzívnej to proste nedajú. Moment, tu by som ti oponoval, že Čína v skutočnosti nie je líder v AI. To, že majú ten DeepSeek, ktorý sa nacvičil na cudzom modeli. Nie je líder, ale veľmi sa snažia v tom mať nejaký progres, aby to je pre nich aj viac interná záležitosť ako externá. Že teraz idú vojnu s Amerikou, alebo že roboty budú viesť vojnu a také blbosti tu čítam, hej, to tak skoro nebude, ale oni proste to potrebujú na to, aby si zachovali tú svoju produkčnú schopnosť. Dobre, myslím, že celý svet sme vyčerpali. Ideme sa pozrieť na Slovensko, že čo všetky tieto zmeny znamenajú pre nás, lebo teraz, keď európski líderi majú pocit, že sú, dáme tomu, na druhej kolaji, tak na ktorej kolaji sme my? No my sme asi na 18. koľaji, ani neviem. No Fico sa teraz snaží robiť dôležitého, tak robí si fotoshooty s maskom a neviem s kým, kde nič nevyrieši. Ak mi dovolíš bonmot, tak mne to prípadalo ako tá situácia, že keď ti dojde nevyžiadaný mail a celé je to nejaká hovadina a nechceš na to vôbec odpovedať a celé si to vytesnil, ale čo sa nestane, o 3 dní sa ten chlapík zjaví a ide ťa obťažovať svojimi názormi, tak asi takéto sa udialo. A tak až tak by som to dole nedával, tak nejak dohodnuté to zrejme bolo, ale ako sme hovorili v nejakej z minulých častí, že Fico jednoducho v domácej politike zlyháva, tak začína stvárať kaskadérske kúsky. On sa teraz ide hrať na nejakého veľkého geopolitika alebo niečo. Aj volal vysokým predstaviteľom Európskej únie, aby sa Európska únia že nestarala do vojny na Ukrajine, že s týmto toto nie je ich agenda a tak ďalej. No, myslím, že nebolo to úplne prijaté s pochopením a skôr to znižuje význam Slovenska do budúcna. Áno, tak Fico nás vytesňuje na vedľajšiu koľaj niekde do nejakého medzipriestoru medzi Ruskom a Európskou úniou. On si myslí, že tam do toho priestoru vojde nejakým spôsobom možno Trump alebo Číňania, alebo kto vie, kto na ktorých on sa potom zase zachytí, že aký bude s nimi veľký kamarát. No ale to sa samozrejme nestane. To budeme len vo vzduchoprázdne a potom budeme na nejaké rozdelenie, že kto si nás vezme, hej, kto bude ochotný viac peňazí tu priniesť tým správnym ľuďom, tak tomu sa Fico potom pôjde pokloniť. Takže... No, ale my sme stále členská krajina NATO a máme nejaké záväzky. To znamená, že bude od nás očakávané, že nejaký ten rozpočet budeme formovať týmto smerom podobne ako tie ostatné krajiny. Budeme mať akože cca podobnú nejakú politiku voči iným krajinám. Čo s tým? Ale ten rozpočet, to my veľmi radi Kaliňák za to postaví dvojnásobne predraženú nemocnicu alebo niečo. Oni to presmerujú časť toho rozpočtu na kadejaké vlastne nie militári veci. A popri tom si ešte aj napchajú vrecka, takže to im vyhovuje, že my máme 2% na obranu, alebo v budúcnosti možno aj viac, že Trump zavelí. Hej, to Smerákom toto plne vyhovuje. No dobre, ale nepríde tam nejaká akože užšia kontrola, že ako sa naozaj tie peniaze míňajú? Že ano, naozaj to bude o tom, že keď si krajina vydeklaruje, že toto je obranný rozpočet, pretože to išlo cez ministerstvo obrany, že nám to odfajknú, že v poriadku? No ale tak to je technikália, vieš. Oni sa nebudú zaťažovať tým, že myslíš, že Trump bude teraz rušiť NATO kvôli tomu, že nejaké Slovensko minulo iba deklaratívne 2%, ale v skutočnosti 1,5% na obranu alebo koľko, hej, tak to sa nestane. Trump sa hlavne zameriava na tých veľkých dôležitých hráčov, ktorí v tom a pravdu, že si neplnili tie obranné povinnosti tak, ako by mali. Áno, celé dekády. Áno, celé dekády, pretože dohoda bola jasná. Ak by oni investovali tie 2% do obrany tak, ako mali celý čas, tak aj tie európske armády a pozícia Európskej únie v NATO by bola o mnoho inde, ako je teraz. A vlastne v konečnom dôsledku aj Trump by nás musel brať vážnejšie. Áno, samozrejme. Teraz vlastne všetky krajiny musia dobiehať veľký investičný dlh. A tu poviem o Smerákoch, že za ich dlhej éry boli aj pod 1% výdavky na obranu. No. Takže stav armády je primárne smerácké dielo. Oni sa teraz budú zavzdušňovať, že tu nejakú starú výzbroj sme odovzdali na Ukrajinu a že kvôli tomu je obrana v takom stave, akom je. No nie, páni zo Smeru, obrana je v takom stave, pretože ste na ňu dávali celú svoju éru, iba asi polovicu peňazí, ako ste mali. Jasné, však tie S-300 a MiG-29, tak tie boli pomaličke za socializmu nakúpené, to vôbec sa s tým nedá nejak niečo o tom tak S-300 sme získali, myslím, pri delení Československa.
alebo myslím v rámci deblokácie ruského dlhu, myslím, že sme nejaké migy získali, 10 alebo možno si to miešam. Myslím, že 10 migov bolo československých a 6 ďalších sme získali ako deblokáciu ruského dlhu. Áno, veď Kaliňák si nechal všetkých generálov, ktorí chodili po médiách a hovorili, že aké sú to staré šroty a že to treba odovzdať, lebo my už sme na to nemali využitie, ani to nebolo prakticky funkčné. Takže to mi je aj trošku ľúto, že opoziční politici nepomenujú tieto veci jasne tým smerákom, ktorý vlastne v každej jednej relácii počuješ pomaly, že vy ste odovzdali výzbroj a Slovensko je teraz nahé a neschopné sa brániť a neviem čo. Tak Slovensko bolo neschopné sa brániť už posledných 15 rokov asi, odkedy smeráci nastúpili, ešte skôr. Pretože Dzurinda, keď treba pravdu povedať, tej armáde tiež veľa nedával. No a podľa toho, čo hovoríš, ani do budúcna nebudeme nejaký extra schopní sa brániť. Takže... No keď sa tá modernizácia uskutoční ako sa má, no tak o niekoľko rokov budeme mať na oveľa vyššej technickej úrovni armádu. Už ten Kaliňák nech je, aký je, tak ja súhlasím s tým, že podpísal až 4 systémy z Izraela, nie iba jeden, ako vysúťažil Naď. Keď prídu tie CV90 a Patrieku, ktorým ja som mal veľké výhrady, tak už tá obrany schopnosť naša sa výrazne zlepší. A F-16 ešte k tomu. A plus samozrejme o to, že tá strana Smer, ona ešte stále navonok je sociálna demokracia, čiže asi nejaký sociálny program by svojim voličom mala projektovať a nebude tam musieť robiť škrty? Ale prosím ťa, vidíš, že oni sa ako zaťažujú tým rozpočtom, veď Erik Tomáš teraz ohlásil 13. dôchodky, že budú zvýšené, im nejaký deficit verejných financií je na nič. To je len retorická hra, že oni stále opakujú, že Matovič 18 miliard eur nejakým spôsobom prešustroval, čo bola kríza. Neviem, či si všimli, alebo či si spomínajú pani Smeráci, že bola jedna z najväčších kríz našej histórie, ktorá extrémnym spôsobom zasiahla ekonomiku, že sa musel dotovať Kurzarbeit, museli sa dotovať energie ešte oveľa väčšou mierou ako dnes. A oni urobili v prvom roku svojej vlády 8 miliard deficit. Hej. Tak Matovič urobil za 3 roky 18 miliard, neviem koľko presne to je, no a oni za rok urobili 8 a tento rok urobia 7 alebo možno 7,5 ďalších. Hej. Tak za 2 roky skoro stihnú to, čo Matovič urobil za 3 alebo 3,5 roka. Tak dúfajme, že si časom pozrú, čo to slovo vlastne znamená, aké sú z toho konzekvencie. A ešte keď sa pozrieme viac trošku dovnútra, tak ako pokračuje štátny prevrat? Štátny prevrat vyzerá, že nám skapal. Evidentne tí Gruzínci, čo tu boli, nie sú nejakým spôsobom to vlastne neboli, no. schopní, alebo čo tu... vlastne tí Gruzínci, čo tu ani fyzicky neboli a zrejme ani mentálne, ani nijak inak pri tom štátnom prevrate prítomní, tak neboli schopní zorganizovať nejaký útok na Zimný palác, na úrad vlády, takže kde náš Cárovič, Fico, nešťastného ukrajinského taxikára sa napokon podarilo vyhostiť a ešte sa podarilo vynadať nejakým mimovládkam a odhaliť, že dostali 50 000 z Ameriky. Áno, tak teraz bol kvôli tomu Fico za Muskom, hej, tak Musk asi ani nevedel, že o čom to tam ten chudák točí, že tak dobre, Musk teraz s veľkou pompou zavrel ten USAID a vyhadzuje ľudí z americkej štátnej správy. Proti čomu ja nemám až tak a priori výhrady, pretože tá byrokracia v tej Amerike už naozaj tiež nabrala také, povedal by som, európske rozmery. Ale vlastne sú to absolútne nepodstatné veci a Fico kvôli tomu si tam ide urobiť photoshoot. Ďalší kaskaderský kúsok od neho, nič viac. Dobre. A teraz keď si pozrieme, že minule sme vraveli, že Fico to napokon dal a tá vládna väčšina bola naplnená nejakým spôsobom, aspoň deklaratívnym. Medzičasom vytajstal svojich koaličných partnerov tým, že jednému aj druhému vzali jedno ministerstvo, ktoré obsadí uvidíme kým. A ako myslíš, že sa to bude vyvíjať? Že bude to skôr silnejšie, alebo tá erózia tam bude pokračovať? Tak neviem, ako by tá erózia nepokračovala. Teraz týmto riešením zase urobí nejakých nespokojných ľudí, alebo možno uspokojí všetkých, kto vie, tak už vidíš tie obchody o trafiky, ako sú. Nevšimol som si, že by prezidentovi priniesol 76 podpisov, o ktoré Pellegrini ho žiadal na podporu novej vlády. A možno pán prezident, že zabudne na túto požiadavku. Možno zabudne, treba mu pripomenúť. Takže to, čo oni si vyrokujú, tak to sú také, mafiánske rokovania. Nejaký sit-down je a teraz na nejaký čas to bude fungovať, kým sa to zasa
kým sa to zasa nepokazí. Ale vieš, môže tam byť väčší problém, lebo teraz nejakí ľudia sa v úvodzovkách zbúrili a vymohli si viac, dokonca na celej tej vláde, že bola tam reštrukturalizácia a nebude to motivácia pre ďalších ľudí s dobrodružnejším myslením? No ja som zvedavý, ako sa zachová Hlas, keď Fico napríklad naozaj dá tým Migaľovcom ako keby kontrolu nad jedným ministerstvom. Oni sa to budú hrať, že to je smerácké ministerstvo, ale tu aký bude zmysel tej dohody? Pretože zober si, keď Migaľ so Šalitrošom a s Ferenčákom majú podporovať vládu, hej, tak Malatinec to urobil šikovne, hej, prestúpil ku Huliakovcom, oni teraz dostanú ministerstvo a oni nikdy sa nejak nevyslovili veľmi kriticky k Ficovi alebo k vláde. Naopak, no, vždy sa vyslovili, že ho veľmi podporujú. Ale teraz Migaľ a Šalitroš, čo už porozprávali do médií nejaké veci, ktoré neboli pekné aj o tej vláde. Áno. Tak teraz, čo oni ako keby dostanú za to? Ako oni ospravedlnia to, že my tu zasa sedíme a tlačíme tlačítka za túto vládu? Plus niektorí vyslovene povedali, že nechcú exekutívne pozície, že chcú byť tam v tom Takže parlamente. ako sa z tohto vymotajú, hej, tak dobre, tak možno sa na to vybodnú a povedia si, však nepotrebujeme my kožu na tvári, hej, a budeme za Boh vie čo, z čoho budú podozriví, veď to sa hneď nalepí, že dostali ste, alebo neviem čo. Tak ako oni budú podporovať túto vládu po tom všetkom, čo už oni porozprávali, po tých všetkých udalostiach, ktoré im sa stali, či už zo strany ich materskej strany, alebo aj zo strany Fica. Rokuje s nimi, nerokuje s nimi. Fico sa zastrajal, že za žiadnu cenu nebude so žiadnymi rebelmi rokovať. Teraz rokuje s nimi, dá im ministerstvo, nedá im ministerstvo. To sú všetko také veci, ktoré sú veľmi vo vzduchu. Keby tam bola dohoda, tak už by podľa mňa bol Fico za Pellegrini a označovali by koniec krízy. On si išiel namiesto toho urobiť fototermín s Elonom Muskom. Takže... No, ale zase na opačnej strane, namiesto, že by sa zišiel so šéfom NATO, s pánom Ruttem, tak sa išiel porozprávať práve s týmito redegátmi. Čiže by som povedal, že pán premiér má tak akože inak nastavené priority, než by sme mohli očakávať. Áno, tak oni všetci sa tak nádejajú na nový svet. No nie, že nádejajú, ale Fico si myslí, že on je veľký stratég a že teraz nový svet prichádza. Multipolárny svet, hej, to je medzi smeráckými fanúšikmi extrémne obľúbené teraz, že prichádza multipolárny svet. No žiadny multipolárny svet neprichádza. To je absolútne naivná myšlienka. To, čo robí Trump, je iba upevňovanie americkej moci. To, že napríklad Európa zatiahne viac konfliktu s Ukrajinou, alebo zatiahne viac svojej vlastnej obrany, že Amerika bude môcť uvoľniť svoju silu, tak to je len preskupenie, že tá sila bude na použitie inde. Áno. Proti tým, ktorí sú reálni vyzývatelia tej americkej moci. Alebo nepovedal by som ani reálny, pretože pre mňa Čína žiadny reálny vyzývateľ nie je v zmysle toho, čo sme už dnes hovorili. Ale určite nie je Rusko vyzývateľ americkej moci vo svete. Hej. Rusko bude rado, keď si ošefuje nejaký ten svoj najbližší, úplne najbližší piesoček, aby sa cítilo nejakým spôsobom ten mafiánsky režim, že je bezpečné a že sa nerozpadnú na úplne kusky. Čiže jednu provinciu v Gruzínsku a 4 provincie na Ukrajine. Áno, tak to je sila Ruska, to je projekcia sily Ruska. To je Bielorusko, Lukašenko, hej, a keď Lukašenko zomrie, tak Bielorusi podľa mňa okamžite urobia prevrat, hej. To si môže Putin chystať armádu. Je to okupovaná krajina Rusmi zase. Áno, ale zase si môžu chystať armádu na alebo nejakú okupačnú silu, aby tých Bielorusov tam násilím im povedali, že musíte zostať. Vlastne Trump teraz čo môže maximálne urobiť, aj keby dal Ukrajinu pod Dnieper Rusom, tak to kúpi Rusom možno nejakých 20 rokov času, kým sa oni úplne zrútia. To je všetko. To je maximum, čo oni môžu. Dostanú 20 rokov času a s tým pri tej štruktúre Ruska, ktorá je, kde oni majú, armáda nefunguje, ekonomika nefunguje, spoločnosť nefunguje. Vo všetkých veciach je to jednoducho štát, ktorý nie je funkčný poriadne. Tak oni to jednoducho nedajú. To je bez šance. Tak dúfajme, že najbližších 20 rokov prežijeme v čo najväčšom kľude a pokoji. Myslím, že s týmito slovami môžeme sa rozlúčiť s našimi divákmi a poslucháčmi. Dovidenia na budúce. Dovidenia.